Ahoj, volám sa Katarína Jurenková a vedľa mňa je opäť Sonička. Toto je posledné video z našej série, ktoré sme si pre teba pripravili. A vlastne táto zostavička je určená na otváranie hrudníku, spevnenie chrbta, zlepšenie cirkulácie a ukončíme ju vlastne takou polohou v hlbokom drepe, ku ktorému poviem neskôr trošku viacej. Môžeme začať? Poď na 4. Kolena od seba. Nadýchni sa. S výdychom pôjde ľavá noha dopredu z vonkajšej strany. Nádych, spoj dlane nad hlavou. Vydýchni, polož ruky na zem. Poď naspäť na 4. Pravá noha dopredu. Opäť spoj dlane, vystri chrbát. Vydýchni. Zostaň vpredu, zapri sa do rúk, zapri prsty na ľavej nohe a poď dopredu, do hlbokého drepu. Chodidlá smerujú do strán, lakte pôjdu medzi kolena, spoj dlane, pokús sa vytlačiť kostrč smerom dozadu, čím sa ti vlastne vystrie aj chrbát. Takže poloha široký drep, veľmi dôležitá poloha v tehotenstve. Odporúčam ti ju robiť počas celého tehotenstva s výnimkou, ak sa ti v 30. týždni bábätko ešte neotočilo hlavičkou dolu, čo znamená, že ešte stále si tam sedí. A rovnako ti ju neodporúčam robiť, ak trpíš na krčové žily, prípadne hemoroidy, prípadne máš nejaké problémy s krčkom maternice. Táto poloha je veľmi dôležitá, pretože zlepšuje prúdenie krvi vlastne do panvy. Panvové dno je v nej uvoľnené a zosúva hlavičku bábätka nižšie vlastne hlboko do panvového kanála. Môžeš si v nej doprieť niekoľko hlbokých nádychov a výdychov. Uvoľni, polož ruky na zem, prejdi opatrne do klaku a sadni si na pety. Toto bolo posledné zo série našich videí. Dúfam, že sa ti cvičenie s nami páčilo. Ďakujem veľmi pekne, Soničke. A pekný deň želám.